Dark Colony je temná real-time stratégia, v ktorej ľudia bojujú proti emzákom o Mars a jeho súroviny. Celá hra je krvavá, ako by ste do Starcraftu dali brutálny mod. Z jednotiek tečú hektolitre krvi a keď ničte mimozemskú základňu, sú to jatka. Minimálne upíry sa potešia. Dark Colony vyšiel v auguste 97 na PC, 7 mesiacov pred Starcraftom a vyrobila ho spoločnosť GameTek, čo je terajší Rockstar Toronto, ktorý novšie spolupracoval na 5. GTAčku alebo Red Dead Redemption 2. V roku 98 sa táto hra portovala aj na Mac a vraj mala výjsť originálne na PlayStation. V januári 98 vyšiel datadisk Council Wars, ktorý pridal 16 nových misií, nové jednotky a grafické vylepšenia. Po vydaní sa hre neviedol najhoršie. Priemerne dostala 69%, z toho verzia na Windows si viedla o trochu lepšie. Recenzenti hovorili, že je to konečne niečo nové v žánri RTS a že Dark Colony je dobrá alternatíva k Warcraftu 2 alebo Red Alert. Mnohým sa páčila grafika, atmosféra, hrateľnosť a striedanie dňa a noci. Iným sa nepáčila jednoduchosť, málo jednotiek a taktických možností, ďalej hudba alebo zjednodušený vývoj základne. V Excalibru dostala hra 78% a v leveli 7 z 10. V roku 97 vychádzalo celkovo veľa real-time stratégií. Vyšiel 7th Legion, Earth 2140, Netstorm, no najväčšou konkurenciou Dark Colony v tom čase bol skvelý Total Annihilation, či Dark Reign. Hudbu do hry vytvoril Barry Bloom a zvuk mal na starosti Blair Reno. Hudba je temná a rytmická a umocňuje už tak dosť ponurú atmosféru hry. Využíva elektronickú hudbu, rôzne bicie nástroje a atonálne zvuky vytvárajúce kakofóniu. Horšie je, že jednotlivé traky sú veľmi krátke, preto sa počas hry dosť opakujú a stalo sa mi, že sa spustili aj dve naraz a snažili sa prelušiť. Celý soundtrack pre túto stratégiu má len 10 minút. Pre datadisk Council Wars vyšla nová hudba, takže sa môžete tešiť na ďalších 10 minút. Je to ale aj tak málo. Keď si ju porovnáte s hudbou Total Annihilation, ktorý vyšiel v rovnakom roku, je to ako keby ste mali jednoduchú pesničku versus symfóniu Wagnera. Tam hudbu skomponoval Jeremy Soule. Dark Colony obsahuje dve kampane. Môžete hrať za ľudskú korporáciu Pána Luma alebo mimozemskú rasu Tar. Každá má 15 misií, takže celkovo ich je 30. Ľudská kampaň mi trvala dohrať 9 hodín a kampaň za Tárov asi o polovicu menej, pretože už som vedel, akú taktiku použijem, čo mám robiť a rýchlosť hry som si zvýšil na 200%. Druhá kampaň mi prišla zo začiatku ľahšia a bolo to aj kvôli lineárnejším a ľahším misiám. Hra má veľa cutscén pred a po každej misii a každá misia má špeciálnu cutscénu, aj keď ju nesplníte, čo sa oplatí vidieť. Autori nešetrili brutalitou a často uvidíte ustrelené hlavy, nabodnuté lebky či vyliezajúce čreva a vnútorné orgány. Ak mám príbeh zhrnúť v krátkosti, tak ľudia bojujú s mimozemskou rasou Tar na Marse o univerzálny energetický zdroj zvaný Petra 7. Je to ale trochu zložitejšie, než sa zdá. Z ľudského hľadiska je rok 2137 a ľudia už viac než storočie terraformujú Mars a začínajú ho kolonizovať. Našli na ňom Petra 7, energetický zdroj, ktorý by im pomohol s populačnou krízou na Zemi. Tam sa mnoho najsilnejších korporácií spojilo, aby sa tento projekt zrealizoval. Teraz, po rokoch, kedy si už na Marse ľudia vytvorili základne a bane na ťaženie Petri 7, zisťujú, že na planete nie sú sami a o tento zdroj usiluje aj iná rasa. V kampani ľudí ide väčšinou o to nájsť a eliminovať mimozemskú základňu. Skvelé je, že nemusíte hľadať všetky stavby a jednotky po mape a tie zničiť, stačí vám len zlikvidovať hlavnú základňu a vyhráte misiu. To je aj zápor, pretože moc odlišné úlohy dostávať nebudete. Jedine, ak sa ocitnete v podzemí. Tam budete hľadať mocné artefakty. Nebudete si tam môcť vyrábať vojakov, ani nebudete mať základňu, len generála a zopár jednotiek, s ktorými musíte prežiť. Niekedy môžete nájsť zajaté jednotky, ktoré oslobodíte a tie sa k vám pridajú. No generál je rýchly a podzemie nie je až také veľké. Stačí vám nájsť artefakt a vyhrali ste. Pripomenulo mi to misie vo Warcrafte. Prvá misia za ľudí je jednoduchá. Máte len trúprov, s ktorými hľadáte a zabíjate po mape mimozemšťanov. Musíte nájsť banickú kolóniu.
V druhej misii už dostanete základňu a vašou úlohou bude brániť satelity a zničiť votrelcov v oblasti, čiže čisto obranná mapa. V tretej misii už dostanete za úlohu zničiť hniezdo mimozemšťanov a k tomu musíte obraňovať spojeneckú základňu. V štvrtej misii sa zmení prostredie. Vašou úlohou bude nájsť veliteľa Stratusu. Toho je ľahké nájsť. Potom už len zničte nepriateľské hniezdo. Votrelci budú používať novú artilériu, no aj vy podobnú dostanete. S ňou môžete lepšie ničiť veže, no dohľad majú veľmi malý, pretože musíte používať iné jednotky. Napríklad lietajúce, aby ste mohli využiť väčší dosah artilérie. Ja som si ale postavil veľa robotov a s nimi prešiel cez veže až do základne mimozemšťanov. Piatá misia bude zo začiatku podobná, zničiť nepriateľskú základňu. Keď ju zničíte, príde zvrat a napadne vás Stratus. Takže Tári nejako získali na svoju stranu ľudí. Ako, to sa dozviete v kampani za nich. Po tejto misii vás uväznia v antických ruinách, z ktorých sa musíte prebojovať na slobodu. Toto bude prvý level v podzemí. Atmosféra hry je ešte ponurejšia a po zemi vidíte liesť prerastené červy. Postupne môžete vyslobodzovať spojenecké jednotky. Celý level nie je dlhý a na konci nájdete prvé artefakty, ktoré vám v ďalších misiách pomôžu proti mimozemšťanom. To som opísal asi tretinu hry. Od 7. misie budete bojovať väčšinou proti 2 nepriateľským základňam naraz a od 13. to budú 3 základne, takže sa zapotíte. Odporúčam čo najskôr zničiť aspoň jednu z nich. Najťažšia misia pre mňa bola 12. a posledné 3 boli na druhú stranu až smiešne jednoduché. Príbeh a kampaň za šedých je podobná, bojujú proti ľuďom o energetický zdroj na Marse. Ale ich minulosť je iná. 500 rokov ich bojová loď Nebres brázdila po vesmíre a hľadala nový domov, kde by mohli jej obyvatelia zostať. V slnečnej sústave našli Zem, no keď prileteli do Nového Mexika, tak zistili, že ju už obývajú ľudia, vyťažili na nej takmer všetky prírodné zdroje a zničili ju tak, že sa už nedá znovu dať do poriadku. Našli Mars, ktorý bol nepoškodený a plný prírodného bohatstva, no ten bol pre nich neobyvateľný. Videli, že ľudia ho idú terraformovať, preto počkali a sledovali ich. V roku 2137, kedy bol Mars premenený na planetu, na ktorej by boli schopní žiť, sa vydali zobrať ľuďom ich nový domov a privlastniť si ho. Prvá misia za šedých je podobná ako za ľudí. Máte len veľmi málo jednotiek a musíte zničiť všetky kontaminanty atmosféry. V druhej misii dostanete základňu a vašou úlohou bude zničiť komunikačné satelity. V tretej misii objavíte prastarú kryokomoru, ktorú musíte ochrániť a zničiť ľudskú základňu. Ľudí som napadol v prvých pár minútach, ani sa nestačili dostať k mojej základni a po chvíli som vyhral. Štvrtá misia bude trochu divoká, nemáte žiadne kredity a váš generál je hlboko na nepriateľskom území. Budete s ním kľúčkovať pred raketami veží a musíte ukradnúť odloženú Petru 7, ktorú skrývajú ľudia. Táto misia ma moc nebavila, všade je plno veží, ktoré budete ničiť a aj ich základňa je dosť dobre obraňovaná, preto si vyrobte veľký počet démonov. Na konci unesiete veliteľa Tika zo Stratusu a zistíte, že našiel nejaké nové artefakty v podzemí. Piatá misia je tiež bizarná, Tik ušiel na zem a vy ho so svojím generálom budete sledovať. Tam musíte nájsť všetky kanistre Petra 7. Vždy keď nejaký nájdete, privolá to mimozemské jednotky, ktoré vám pomôžu s týmto útokom. Misia mi neprišla moc dobre vybalancovaná, skôr chaotická. V 6. misii konečne dostanete prvý artefakt, s ktorým budú nepriatelia po sebe navzájom útočiť. Ľudská báza nie je až tak dobre bránená a budete potrebovať asi 2 väčšie útoky, než ju zničíte. A konečne budete mať na svojej strane veliteľa Tika zo Stratusu, ktorý vám dá informácie o Panu Luma, čo sú jednotky, za ktoré hráte v ľudskej kampani. Starom sa dostanete do podzemia až v 9. misii, kde budete hľadať nový artefakt. Od 11. misie obťažnosť prudko stúpne a ľudia vás budú spamovať stále väčším a väčším počtom jednotiek. Už od začiatku budú mať seržantov, ktorí po smrti vybuchnú, čo nebude dobre pre vašich sajdémonov. Preto odporúčam vyrábať Gorema, čo je skvelá long range jednotka podobná na seržanta, akurát tento útočí psychickou sílou. Posledná misia je oveľa náročnejšia než u ľudí, no aj tak pre mňa bola najťažšia misia z tejto kampane 11. Obe rasy majú takmer identické jednotky, len sú preskinované. To ma zamrzlo najviac, že autori nepredviedli žiadnu zmenu. Obe rasy sú vybalancované, no je to na úkor originality. Chýba výber obťažnosti. Pritom by to z programátorského hľadiska vôbec nebolo zložité, pretože si sami môžete v textovom súbere meniť silu vašich alebo nepriateľských jednotiek. Je tu trooper, pešiak, ktorý je slabý, potom vežička, ktorá toho dosť vydrží a oplatí sa postaviť aj proti nepriateľským vzdušným jednotkám.
Mini som vôbec nepoužíval, aj keď v multiplayeri proti ľudským hráčom by to mohla byť zábava. Ďalšia jednotka je lietajúca, u ľudí je hrozne slabá, silnejšiu majú tári, no celkovo slúži skôr na prieskum oblasti. Potom tu je robot alebo démon, ktorého si budete vyrábať najviac. Artiléria mi prišla slabá a dokáže zraniť aj vaše jednotky, preto som ju využíval skôr na obranu baze. Skvelá jednotka je seržant, k nemu sa neskôr dostanem. Potom tu je už len liečiaci dron, ktorý dokáže opravovať aj základňu. Trochu divne sa používa, pretože neviete, akú jednotku vám uzdravuje. Na začiatku máte svoju hlavnú budovu, ktorú môžete vylepšovať prikupovaním časti. Všetky jednotky a aj budovy stoja kredity, ktoré vyťažíte z P37. Stavanie a aj tvorba jednotiek je okamžitá. Keď chcete 10 vojakov, za 10 sekúnd ich budete mať. Všetko v hre je vytvorené tak, aby to bolo čo najjednoduchšie. Preto vašou hlavnou úlohou bude čo najrýchlejšie obsadiť prvú baňu a potom ísť hľadať ďalšie a k ním dať jedného strážcu, ktorý bude čakať, až kým sa baňa neaktivuje. Najskôr je neaktívna a musí vyvrieť ako vulkán, aby ste ju mohli začať ťažiť. Keď začne byť nejaká aktívna, budete počuť zvuk výbuchu. Dôležité je mať čo najrýchlejšie čo najviac baní a to znamená, že budete mať viac kreditov než súper, potom ho ľahko prevalcujete počtom. Najlepšia stratégia za ľudí je vytvoriť si čo najviac Reaperov, postupne si ich vylepšiť a vo veľkej skupine ich posielať na nepriateľskú základňu spoločne s vašim generálom. Takú istú taktiku môžete použiť aj u Emzákov, len tí majú side démonov, ktorí útočia na blízko. Žiadnu inú taktiku som ani nepotreboval, pretože touto jednotkou vylepšenou na maximálnu úroveň prevalcujete všetkých ostatných. Neskôr, keď budete mať dostatok kreditov, si môžete s ľuďmi vytvoriť seržanta, ktorý má výborný dostrel a špeciálny napalm a dobre útočí aj na lietajúce jednotky. A aby som nezabudol, má schopnosť vyžerať kredity z nepriateľskej báze, čo v jednej misii využijete, pretože si nebudete môcť stavať vlastné jednotky na ťažbu P37. Takú istú jednotku s totožnými schopnosťami má aj rasa Tárov. Špeciálnou jednotkou sú artefakty, ktoré môžete vyťažiť z prastarých ruín. Potom sa chovajú ako lietajúce jednotky, ktoré môžete ovládať, niekam poslať a odpáliť. U ľudí to sú bomby, ktoré urobia nepriateľom veľké škody. Mimozemšťania môžu zase vyťažiť artefakt, ktorý mení správanie. Keď takúto bombu odpálite medzi nepriateľským vojskom, začnú proti sebe bojovať. Okrem kampane si môžete zahrať aj tréning, kde sa naučíte ovládanie a potom si pozrieť encyklopédiu, kde sú ukázané všetky jednotky aj artefakty pekne ako 3D modely. A môžete si o nich aj niečo bližšie prečítať, čo je pekný detail. Multiplayer tu je tiež výborný a hrá sa dodnes. Po každej misii sa vám ukážu štatistiky, ako ste si viedli v boji a môžete získať medailu. Niektoré sú pevne dané za dokončenie nejakej misie a iné za to, že zabijete fakt veľa nepriateľov. Ak vám prežije generál, tak sa mu zvýši hodnosť a bude silnejší. Ak vám ho počas misie zabijú, dostanete ho až v ďalšiu misiu, no nedostane žiadne povýšenie. Strieda sa tu denný a nočný cyklus. Je to jedna z prvých hier, ktorá toto využila a nie len na efekt. Ako človek v noci horšie vidíte, no tári zase vidia lepšie a cez deň horšie. Sú tu 3 typy povrchov, džungľa, púšť a podzemie. Ľudský generál má schopnosť priviesť niekoľko jednotiek na boisko a mimozemský naopak niekoľko nepriateľských jednotiek uniesť. Obaja generáli majú potom schopnosť na krátky čas boostnúť niekoľko svojich najbližších jednotiek, aby boli silnejšie. Čo musím najviac pochváliť, je skvelá atmosféra a brutalita. Umelá inteligencia je výborná a v neskorších misiách v kampani dosť výzva. Dokáže spĺňať hromadu úloh a posielať na vás lietajúcich zvedov, do toho artilériou kosí z diaľky vaše veže, stihne vám napadnúť baňu a na druhej strane obsadzuje prázdnu. Vy toto všetko samozrejme nebudete stíhať. Budete radi, keď si označíte všetky jednotky, ktoré máte po ruke a niekam ich pošlete. Pathfinding mi neprišiel až taký zlý, ako písali v recenziách. Nestalo sa mi, že by sa mi niekde zasekli jednotky, aj keď som ich poslal cez celú mapu, alebo do nepreskúmaného územia. Dajú sa vytvárať aj waypointy, no to som nevyužíval. Najviac mi vadilo, že jednotky cez seba nemôžu chodiť, takže si prekážajú a majú pre seba len jedno políčko. To znamená, že pri prechodoch cez most sa budú zasekávať, ak tam začnete bojovať. To nepriateľ vie pekne využiť a zozadu na vás páli artilériou. Najskôr som si myslel, že sa jednotky nedajú ukladať do skupín, no potom som vyčítal z manuálu, že keď máte vybrané jednotky, stlačíte G a potom nejaké číslo, tak ich priradíte do skupiny. Potom si ich číslami môžete prepínať. Stlačením F1 až F10 si vyberáte všetky jednotky z nejakého typu, čo sa tiež hodí.
Nevýhodou je, že keď si chcete vybrať nejakú určitú jednotku, tak sa vám pletú jedna cez druhu a nedajú sa nejako rozumne označiť. Rozlíšenie je nízke, len 640 na 480, takže sa vám na obrazovky veľakrát ani všetky nezmestia. Dark Colony nie je zlá stratégia, no nie je ani originálna. Má skvelú atmosféru a je chytľavá, no v tom roku by ste dokázali nájsť oveľa kvalitnejšie stratégie v reálnom čase. Dark Colony sa dnes nedá nikde digitálne kúpiť, preto musíte hľadať na Abandonware weboch. Alebo si počkajte, kým príde na GOG alebo Steam. Hey, I bet you $50 that thing makes it to his rifle. You're on. Come on, buddy. Come on. All right.